sobotu 7.2. sa konal 5. ročník benefičného plesu v obci Prochod, ktorý organizovalo zariadenie sociálnych služieb Jesienka. Účasť je veľmi vysoká, prihlásilo sa nám strašne veľa ľudí, veľa hostí tu máme. Dokonca bolo ich tak veľa, že sme nemohli uspokojiť všetkých záujemcov. Bol to ples, ktorého výťažok bude použitý pre klientov zariadenia. Čo všetko sa tu bude diať? No, tak v prvom rade sme našťastie zohnali veľmi skvelú moderátorku, pani Barboru Rakovskú, ktorá bude vlastne sprevádzať celým večerom. Páči sa mi to veľmi, ja sa vždy teším, keď môžem byť na nejakej akcii, ktorá okrem zábavy spĺňa aj taký ten benefičný zmysel, a teda, že pomáhame iným. A vlastne aj preto som dnes tu, aby som aj ja možno takou trochou pomohla tým, ktorí to potrebujú v tejto obci. Vystupovať budú folklórny súbor Hron, írska tanečná skupina Connemara, ďalej sú to Ertu Brothers, chalani, ktorí vlastne spievajú a hrajú modernú hudbu cez cymbál a husle. No a samozrejme máme aj brušnú tanečnicu. Moderuje sa mi fajn, sú tu veľmi príjemní ľudia a už keď som prišla vôbec hneď na úvod som videla, že je tu dobrá energia, že ľudia sa chcú dnes zabaviť, popri tom všetkom, že teda aj pomáhajú, tak sa tu prišli dnes naozaj zabaviť. Účasť bola veľmi vysoká, preto organizátori nemohli uspokojiť všetkých záujemcov. Ples bol určený pre širokú verejnosť, ale predovšetkým pre obyvateľov, rodákov obce Prochod a ich priateľov. Začal tradične vo večerných hodinách. Krátko po začiatku začal program, ktorý otvorila brušná tanečnica. Návštevníkov plesu program natoľko rozohrial, že sa bavili celú noc. Avšak prvé tanečné kolo otvárala riaditeľka zariadenia Jesienka, pani Minková, so svojím manželom. Postupne sa parkét zaplňal ďalšími pármi. Myslím si, že každý rok je lepší a tento rok sa nám zdá, že ozaj je najlepší. Zábava pokračovala do neskorých ranných hodín. Program bol veľmi hodnotný. Myslím si, že teda takíto hostia, ktorí sa zúčastnili dnešného plesu, na vysokej úrovni. Dneska je to úplne skvelá nálada, som rád, že som mohol prísť na tento ročník. Minulý rok som tu bol tiež, ale nejak sa mi to nepozdávalo, ale tento ročník je top. No, veľmi dobre. Dneska je to už tretí. Som na plese 4. rok. No určite pokúšame sa, akurát mojej priateľke vravím, že kupuje tombolu, aby vybrala ten víťazný lístok. Zúčastnili ste sa aj vy tomboli? Samozrejme, veď to bez toho by to ani nešlo. Úplne perfektne. Super. Najmä tí cymbalisti, čo práve odišli, čo je škoda, ešte tu mohli hrať nejakú hodinu. Kristína Crchová a Dana Koštová, televízia TV4.